Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Čujte Pánovo slovo, kniežatá sodomské, počúvajte zákon nášho Boha, ľud gomorský. Obmyte sa, očistite sa, odstráňte mi spred očí zlobu svojho zmýšľania. Prestaňte robiť zlo, učte sa robiť dobro, hľadajte spravodlivosť, pomôžte utláčanému, vymôžte právo sirote, obhajujte vdovu. A príďte, budeme sa pravotiť, hovorí Pán. Keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú ako sneh. A keby boli červené sťa purpur, budú ako vlna. Ak budete poddajní a počúvnete, dobro zeme budete požívať. Ale ak sa vzpriečite a rozhneváte ma, mečom zahyniete, lebo prehovorili Pánove ústa. Keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú ako sneh. A keby boli červené sťa purpur, budú ako vlna. Keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú ako sneh. A keby boli červené sťa purpur, budú ako vlna. Ak budete poddajní a budete počúvať, dobro zeme budete požívať. Ale ak sa vzpriečite a rozhneváte ma, mečom zahyniete, lebo prehovorili Pánove ústa. Lebo prehovorili Pánove ústa.